Toto je škrabadlo. Miesto, kde sa poškrabeme v slovenskom verejnom priestore. Politika, celebrity, šport a všetko, čo by normálne malo zostať iba v krčmových debatách. Krátke, absurdné glosy z krajiny, kde by realita mala byť len vymysleným príbehom. Tak sa posaďte. Slovensko práve píše ďalší deň svojej histórie. Prvý diel. Prešovské piliere. Výstavba nemocnice v Prešove sa opäť komplikuje. Seriál Tender pre nemocnicu pokračuje svojou ďalšou časťou, v ktorej sa ozvali nespokojné piliere. Vraj nebudú držať celú stavbu. Zápletka sa komplikuje, Kaliňák obhajuje, ale slovenský pacient je v kľude, lebo termín na zákrok má aj tak až na rok 2028. A dovtedy už bude dávno objednaný správny betón, len či aj na správnu stavbu. Do skorého škrabania. Miau.